Ranejšie videjko, bol som na Kapučinko. Pozerám do kamery, lebo potom mám taký neprítomný pohľad. Aj keby som bol vyšinutý. Chcem sa vyjadriť k mestskému parku. Spravili tu poriadky, naozaj. Vyzerá to tu kultúrne, treba to pochváliť. Tam je ihrisko detské, nechcel som to tak zblízka, sedím tu na lavičke, aby som mal taký pekný prehľad. Tu chodím oddychovať. Bolia ma kloby kríže, mám problémy zdravotné, trochu musím sa dávať dokopy. Absolútne nepijem alkohol, sem tam si zapálim. Pijem čajky bylinkové a jednoducho pomáha mi to. Kľud, pohoda, príroda, dobrí ľudia. A tu sa cítim naozaj dobre. Kedysi tu bol humbuk, rozbité lavičky, popíjalo sa tu, bordel tu bol, teraz to tu je úplne kultúrne, sa to tu zmenilo. Dá sa povedať, že až moc kľudu normálne. Ale jak sa hovorí, ticho, príroda a kľud lieči. Čus.